Medzi pánmi na tejto izbe, teda Honzom a Zolim, začal hneď ráno problém, ktorý sa bude ťahať celou dnešnou súťažou. Zoli totiž obvinil Honzu z niečoho, čo údajne robil včera v noci. Pozerali sme televízor a my máme spojenú posteľ s Honzom. Jak pozerám tú telku otočený smerom k televízii, počujem taký šuchot, nie? A ja som akože prefíkaný človek, viete, nie? Že čo robíš? Pozriem sa tam. Ja som pozeral telku a dal som na neho rýchly pohľad a on v tom si držal svoj pohlavný úd a mačkal si ho, tak si zdal ruku, čo? No hovorím, ja to si nebudem rozoberať posteli, lebo ťa tu rozoberiem celého aj s tou postelou, som si povedal v pohode. Ale na druhý deň, keď sme boli spolu ako tým a vtedy som to spomenul a ten primitív sa priznal. Na mieste sa priznal, že on vážne masturboval za mojím chrbtom na spoločnej posteli. Ďakujem pekne. Som tu preto, aby som vyhral túto súťaž a nie, aby som sa s niekým riešil o tom, že jaký je to perverzák prostě. Důvod je, že od začátku dne Zoltán mě očerňoval vymyšlenou nepravdou, že jsem masturboval na pokoji, na posteli vedle něj. Každý mu to musel říct, každému klukovi. V očích teda ostatních, aby byl za úchyla, aby prostě jako najednou nikdo mě jako neměl rád, jo. A vyvrcholilo to tím, že vlastně když... A vy si myslíte, že tím, že někdo masturbuje, tak je uchylné? Já to dělám velmi rád, ale ne... No vidíte. Ne vedle... Ne, ale tak to přeskočíme. Ne, ale vedle někoho na posteli. Vy ste s tým začali, tak ja sa vás len preto pýtam, mňa by to ani nenapadlo. Já se přiznám, ano, na pokoji jsem brečel, mě rozplakali, já jsem normálně brečel na pokoji, ale nemasturboval jsem po sebe ve stejný posteli. To je na porážku, však mě to šlo. Kecat, já přiznávám, ano, slabost, brečel jsem, mě rozbrečeli, ale nemasturboval jsem ve stejný posteli, jako ty ve stejnou dobu, co jsme leželi spolu. Dvojitá postel není stejná. Takže nebudeme slovíčkařit, prostě ne. Je to lež a nechci někoho... Dosť! Ako už sme sa namasturbovali, ja neviem, čo sme sa tu narobili, takže tak je. No tak už konečne treba začať niečo aj robiť, aby tá súťaž mala nejakú úroveň.